Ja vám niečo o ňom poviem, keď o ňom ešte neviete nič. Tak niečo z jeho minulosti a čomu sa venuje. Research Fellows for Shandong University. Ja som doktorant Shandongskej univerzity a robím tam PhD výskum. What happened now? Čo sa tunak stalo, čo ste mohli vidieť? Not many people can do that. Nie veľa ľudí toto dokáže. Je veľmi dôležité, aby ľudia skutočne rozumeli tomu, čo robia. Pretože ak dobre neviete, čo robíte a pracujete s veľkým množstvom energie, napríklad s kozmickou energiou, môžete si spôsobiť fyzické poranenie alebo aj vážne poškodenie mozgových buniek. A potom to už nie je žiadna sranda, keď sa veci vyberú zlým smerom. Not very funny, when things got wrong. Bojové umenia a Qigong trénujem prakticky celý život. Začal som, keď som mal 10 rokov a teraz mám 57. Takže sa pomerne dlho venujem tréningu a štúdiu tejto problematiky. Momentálne sa vraciam späť na univerzitu z dôvodu ďalších výskumov. Shifu Delong patrí k 31. generácii laických šaolínskych mníchov. Vyštudoval na Londýnskej univerzite odbor architektúra a dizajn. Počase sa ale začal venovať šíreniu starovekej čínskej kultúry, najmä bojových umení. Bojové poznatky zbiera už mnoho rokov. K bojovým umeniam ho už ako chlapca priviedla jeho mama, ktorá bola v 50. rokoch herečkou v čínskej opere. Dnes sa venuje najmä šaolínskému qigongu, je to liečebný qigong, pomocou ktorého sa lieči akákoľvek choroba. Je to tzv. Vnútorná cesta. V roku 1980 mladý Shifu Delong prvý raz navštívil šaolínsky kláštor. Chcel sa naučiť bojové umenia a prácu s energiami. Stal sa žiakom najznámejších učiteľov Číny. Vďaka jeho usilovnosti a túžbe po zdokonaľovaní mu starí šaolínsky majstri jeden po druhom odovzdávali svoje tajomstvá. A tak sa mu otvárali dvere
do vyšších a vyšších sfér. V roku 1999 zakladá v Londýne prvý šaolínsky buddhistický kláštor v Európe. Na slávnostný ceremoniál prichádza aj mladý opát zo šaolínskeho kláštora Shi Yong Xiu. Život v Európe sa tomuto opátovi natoľko zapáčil, že zostal v Londýne dlhšie. Ale jeho štýl života začali v televízii nazývať rockerský, čo mohlo poškodiť dobré meno kláštora. Aj keď založenie kláštora v Európe bolo celoživotným snom Shifu Delona, kláštor zatvára. 20 rokov bojoval o to, aby existoval. A potom sa tej myšlienky musí vzdať. Rozhoduje sa so smutkom v srdci opustiť túto životnú cestu a do Šaolínu sa už nikdy nevracať. Osud to však chcel inak. V Číne sa vybral na cestu do Londýna posol od starého opáta šaolínskeho kláštora Shi Suxie, ktorý srdečne pozýval Shifu Delona do šaolínskeho kláštora a prosil ho, aby sa stal jeho osobným žiakom. Starého opáta Shifu Delon nikdy nesklamal a pri zasvedcovaní do najvyšších tajomstiev rýchlo napredoval. Za svoju trpezlivosť a usilovnosť bol odmenený. Stal sa jedným z 31. generácie laických šaolínskych mníchov. V roku 2001 vymenoval hlavný majster bojových umení Shi De-in dve ďalšie generácie šaolínskych mníchov. Shifu Delon mal z nástupcov novej generácie a zo záujmu o Qigong a bojové umenia veľkú radosť. V roku 1984 začal trénovať v Chen Tai Chi Village. V roku 1996 stretáva najväčšieho čínskeho odborníka na bojové umenia Shin Fuxiu Gu Mina. V učení pokračovala u Shifu Chen Zanglea. V súčasnosti je Shifu Delon na svetovom turné, kde sám zasvedcuje záujemcov do podstaty tohoto krásneho umenia po celom svete. Základom tohoto umenia je práca s kozmickou energiou Qi, ktorá je všade okolo nás. Qigong ako tradičná liečebná čínska metóda má dlhotrvajúcu históriu. Jej korene siahajú až k počiatku vzniku samotnej čínskej civilizácie pred viac ako 6000 rokmi. V Číne nestratila nikdy na obľube. Aj keď sa tento zvyk začína pomaly uplatňovať aj v Európe a v Amerike, skutočné praktizovanie tradičného Qigongu v jeho rôznych formách je stále zväčša neznáme a ostáva nepochopené. Hlavným výskumom môjho doktorandského štúdia je terminológiou západnej medicíny nervový a endokrinný systém. Za posledných 15 rokov mi rukami prešlo mnoho ľudí a dostal som sa do styku s niekoľkými technikami, pri ktorých môžem zaviesť energiu priamo do pacientových meridiánov. Čo sa udeje? Energia injektovaná do meridiánových dráh bude postupne prechádzať organizmom až k častiam, ktoré sú zablokované. Povedzme, že tento špagát je meridián a tento úzol je energetický blok. Energia sa samozrejme bude chcieť šíriť ďalej, ale zablokovaná časť ju nepustí. Predstavte si hadicu, ktorou plynule preteká voda. Ak na ňu stúpim, tak sa začne krútiť rôznymi smermi. Čiže nohu potrebujeme zdvihnúť, aby energia mohla nerušene prúdiť a opäť sa obnoviť. Ak je v tele blok, energia naráža
a snaží sa dostať ďalej. Podľa čínskej medicíny meridiánové dráhy pokrývajú celé telo, takže ak je určité miesto zablokované, energia sa z meridiánov prenesie do nervových zakončení práve na mieste, kde sa momentálne nachádza. To sa prejaví ako nervový krč. Ľudia sa začnú chvieť a triasť z dôvodu svalových kontrakcií. Vďaka pozorovaniam reakcií tela môžeme potvrdiť a stanoviť diagnózu. Napríklad, včera sme tu mali dobrovoľníka, ktorý doslova padol na zem a jeho prostredník sa začal chvieť. Takto chvieť. Žiadny iný pohyb nenastal. Z toho sa dá vyčítať, že má problémy so srdcom, presnejšie s osrdcovníkom. Keď som sa s ním potom rozprával, potvrdil, že problémy so srdcom majú v rodine. Takže vďaka energii môžeme stanoviť diagnózu. Tieto prejavy neustávajú iba na fyzickej úrovni. Podľa tradičných čínskych štúdií, energia vnútorných orgánov priamo súvisí s emóciami, čo je kompletne odlišné od západnej psychológie. Teda, celá vnútorná energia Qi sa uvoľní z organizmu v podobe emócie. Keď sa orgány prečisťujú, môžeme vidieť ľudí kričať, plakať, smiať sa. Všetky druhy emócií. Všetky emócie vychádzajú spontánne z tela. Teda tu máme fyzickú a emocionálnu očistu, čo sú dve rôzne veci. Niekedy sa to udeje na fyzickej úrovni, niekedy na emočnej. Stáva sa, že očistenie organizmu trvá niekedy veľmi dlho. Jeden môj škótsky priateľ prišiel so žalúdočným problémom. Vtedy som odhadoval, že do 2-3 mesiacov bude fit, ale trvalo to takmer 3 roky. Energia sa dostala do jeho podvedomia, odkiaľ uvoľnila staré bloky. Ťaživé spomienky na dobu, keď mal 10 rokov, kedy bol šikanovaný bandou mladých výtržníkov. Častokrát ho zbili, skopali. A trauma bola tak silná, že sa ako 45-ročný počas terapii musel vrátiť až do detstva, aby sa odblokoval. Energia Qi zasahuje neustále naše nervové zakončenia. Cez meridiány prúdi do našich 5 hlavných orgánov. Nastáva proces hĺbkového čistenia v rôznych vrstvách a na rôznych úrovniach. A vďaka uvoľnenej nervovej sústave sa začíname správať ako jeden z 5 zvieracích archetypov. Tiger, pľúca. Toto je pohyb tigra a ten súvisí so zdravením pľúc. Shifu pridáva pacientovi liečivú energiu do pľúc. Jeho pohyby sa zrýchľujú, pracujú aj prsty na rukách a na nohách. Na psychickej úrovni pociťuje človek menej smútku. Zúrivý tiger je neustále pod kontrolou Shifu Delona. Pre pacienta je to silný zážitok. Medveď, ľadviny. Liečivú energiu Qi práve teraz pridáva pacientovi do oblasti ľadvín, aby sa obnovila ich zdravá činnosť. Energia prúdi telom a to reaguje úplným uvoľnením. Uvoľnený pacient sa začne správať ako veľký, ťarbavý medveď. Typické sú pohyby z boka na bok. Jeleň, pečeň. Cez meridián ľadvinus prúdi do tela dostatok energie. Tá pomáha očistiť pečeň a vrátiť jej pôvodnú úlohu továrne likvidujúcej toxický odpad. Rýchly pohyb nôh rozprúdi energiu po celom tele a tak sa kyslík dostáva do každej bunky. Vták, srdce,
Toto je silná reakcia na uvoľnenie energie v tele. Pohyb pacienta pripomína let vtáka. Ľudia s chorým srdcom alebo cievami majú tendenciu imitovať let vtáka, čím si vytvoria dobré podmienky pre prekysličenie organizmu. Pohyb napodobňujúci let vtáka ich dostáva do stavu šťastia a pohody. Opica. Slezina. Toto je opica. Liečivá energia v tomto prípade prúdi do tela, ktoré čistí. To vyvoláva zvláštne pohyby, kolísavú chôdzu, skoky, kotrmelce a iné opičie triky. Táto forma liečby kozmickou energiou je vrcholom Qigongu. Sifu ma dneska zase energetizoval a je to taký zvláštny pocit, že cítite, že sú niektoré miesta na tele, ktoré zrazu potrebujete napnúť, ktoré potrebujete natiahnuť. Vyslovene taký uvoľnený stretching, je to taký ten podvedomý, o ktorom Sifu hovorí o podvedomej práce. Hlavne potom to cítim a po niekoľkých razoch, keď ma energetizuje, tak potom to cítim, že naozaj som uvoľnenejšia, myseľ mám uvoľnenejšiu, viem sa ľahšie dostať do toho stavu pri cvičení, že sa uvoľním. Keď sa hovorí o práci s energiou, zvyčajne sa nesprávne chápe a interpretuje tento pojem. Často sa spomína mágia a špiritualizmus, či rôzne záhadné fenomény. Avšak práca s energiou je v skutočnosti medicínska veda. Qigong a Tai Chi sú jednoznačne vedecké disciplíny. Teda často hovoríme o kozmickej energii a dnes vieme, že okolo nás je množstvo rôznej energie. Napríklad zemská energia, ktorá priamo ovplyvňuje naše životy, teda gravitácia. V skutočnosti gravitácia ovplyvňuje náš každodenný život, každú sekundu nášho bytia. Ako príklad vám uvediem naše spriamené držanie tela. Keďže máme prednú časť tela ťažšiu, chrbtica je vystavená prehýbaniu vpred. Cvičenia Qigong a Tai Chi sa snažia napraviť držanie nášho tela tak, aby sa nervové dráhy vo vnútri stavcov nezasekávali a nepoškodzovali. Pôsobenie každej energie môžeme interpretovať vedecky. Dám vám ďalší príklad. Vieme, že ľudia žijúci v blízkosti stĺpov vysokého napätia sú často postihnutí leukémiou. A dnes, keď tu máme zväčšujúce sa ozónové diery a ultrafialové svetelné spektrum nimi žiariace, nám spôsobuje nádorové ochorenie. Takže to je to, o čom hovorí stará čínska medicína. Vzájomné pôsobenie kozmickej a ľudskej energie na organizmus. Podľa Číňanov je celkový zdravotný stav prepojený so 7 emóciami. Sú charakterizované ako radosť, hnev, skľúčenosť, obavy, zármutok, úzkosť a strach. Sú hlavnými patogénnymi činiteľmi pre vznik dnešných chorôb, v extrémnych prípadoch môžu vyvolať aj poruchy vnútorných orgánov. Ako napríklad nadmerná radosť môže viesť k infarktu, alebo nadmerný hnev môže v niektorých prípadoch spôsobiť až stratu vedomia. Dnešná tzv. Vysoká životná úroveň prináša so sebou samé účty, dlhy, čo je väčšinou spojené so stresom a depresiami. Psychické problémy potom vedú k nespavosti, k poruchám tráviaceho systému, k mentálnym poruchám. V prípade depresií sa človek v sebaľútosti uzatvorí do svojho vlastného sveta a pri nedostatku fyzickej námahy sa podobá na pohár plný stojacej, zatuchnutej vody. Trpí nedostatočným okysličením, nedostatočnou cirkuláciou krvi aj energie či v tele. Stagnujúca a zlá krv začína pomaly degenerovať bunky v tele a premieňať ich na karcinogénne zárodky. Na druhej strane genetické ochorenia, fyzické zranenia, ožarovanie či vírusové ochorenia môžu rovnako vyvolať nerovnováhu yin a yangu. Nech je príčina akákoľvek, náš endokrinný systém odmieta produkovať potrebný objem hormónov, ktoré sú dôležité pre našu životnú silu. K tomu sa pridáva narušenie imunitného systému a kvôli oslabeniu prirodzených obranných mechanizmov nastáva choroba. V prípade, že človek pochopí silu ozdravnej energie Qi,
môže akceptovať túto netradičnú čínsku metódu liečenia. Tak ako tento fenomén zachytiť a nasmerovať, aby sa dosiahlo oživenie činnosti našich hlavných žliaz, ktoré začnú vylučovať viac hormónov podporujúcich metabolizmus, je hlavným objektom štúdia a tréningu čínskeho qigongu. Všetko je v hlave, v mysli. Nakoniec je to náš vlastný mozog, ktorý riadi celý liečivý proces. Podľa vedcov využívame len 1/10 nášho mozgu, kým ostatných 90% je stále nepoznaných, nevyužitých, nepoužívaných. Preto vyzbrojený geniálnymi vedomosťami, správnymi schopnosťami a pozitívne naladení, máme veľmi vysoké šance na uzdravenie. V Číne patrí qigong dôležitým celoživotným praktikám. Ľudia cvičia každý deň, v každom veku, bez ohľadu na počasie a kondíciu. Pokračujem. Povrchné vnímanie tých, čo do dávneho rituálu vkladajú svoj pretechnizovaný a stresujúci svet, vedie k tomu, že toto vynikajúce liečebné umenie je jednoducho pokladané za akési čarovanie či čudné praktiky. Ak hovoríme o myslení, môžeme použiť slovo vedomie. Keď premýšľame, sme pri tzv. Vedomí. A tento stav určite nepomáha qigong terapii, pretože touto metódou vstupujeme do podvedomej úrovne mysle. Takže ak myslíte a sústreďujete sa na niečo a odolávate technike terapie, nemôžete sa očistiť od nánosov v podvedomí. Then you can never change over from subconsciousness because we are dealing with subconscious muscle group. The organs, they are a subconscious muscle group. That's why you don't think. Preto je dôležité uvoľniť sa, dostať sa do stavu úplnej relaxácie a nechať telo spontánne, prirodzene reagovať. Pretože všetko vo vesmíre je prirodzené. Sme to iba my, ktorí neustále kráčame proti prúdu. Pažíme po nových emočných vzruchoch, po nových veciach, ktoré nepotrebujeme a častokrát kupujeme, aj keď na ne nemáme. Potom prídu časy ako tieto, kríza a ľudia sú v strese, krachujú a prichádzajú o prácu. Práve preto, ak sa na svet pozrieme cez tradičnú čínsku filozofiu, učiteľov ako Lao Tse a Konfucius, pochopíme, najskôr musíme vybalansovať energiu, ktorá je v nás. A ak dokážeme vyvážiť energie v sebe, tak potom sa zlepšia medziľudské vzťahy a môžeme si zakladať rodiny. Ak sú v rovnováhe rodinné väzby, môžeme interakciou s ďalšími rodinami vytvoriť komunitu. A ak sú rôzne komunity v rovnováhe, tak máme národ. A samozrejme, ak je národ vyvážený, ľudia sú spokojní, uvoľnení, veci fungujú ako majú, národy sa spoja a my tu môžeme mať mier na zemi. Ale na nešťastie situácia je momentálne taká, že všetká energia je už na úrovni jednotlivca úplne zablokovaná. Zdá sa, že to bude trvať ešte veľmi, veľmi dlhý čas, kým sa nám ju podarí obnoviť. Qigong a Tai Chi Chuan vďaka svojej práci s vnútornou energiou môžu vytvoriť to, čomu hovorím nová éra evolúcie. Pretože ak bude v rovnováhe energia mysle a tela, budeme sa správať veľmi korektne a nebudeme robiť hlúposti. A ak všetko v nás bude vybalansované, pretože celý vesmír je v rovnováhe, budeme žiť v harmónii. Harmónii a miery.